Iba raz v živote sa mi stalo, že keď som išiel von s dievčaťom, tak jej otec trval na tom, aby som sa predtým došiel ku ním domov predstaviť a dohodnúť sa, že kam ideme, čo tam budeme robiť a presne kedy ju zaveziem domov. Takýto prístup je v dnešných rodinách extrémne raritný. Väčšina otcov nemá takmer žiadnu kontrolu nad tým, čo ich 12-ročné céry robia a hlavne s kým to robia. V dnešnej dobe je úplne bežné stretnúť 16-ročné dievča v nočných kluboch, vo všelijakých backstageoch, nalepených na reperoch alebo na nejakých pochybných domoch. A toto ma neskutočne vytáča. Dnes je priam nemožné stretnúť mladé dievča, ktoré za sebou nemá zážitky, z ktorých ťa napne, keď ti ich porozpráva. A koho je to chyba? Ich otcov. Mladé dievčatá sú tá najľahšie manipulovateľná, najľahšie ovplyvniteľná demografická skupina. A ak si otec dievčaťa, musíš pochopiť tieto tri veci. Za prvé, každá jedna interakcia, čo tvoja dcéra má s cudzým mužom, sa na nej podpisuje. Každý jeden dotyk, každý jeden flirt, každý jeden nezáväzný čas, čo s niekým stráví, jej trošku ubere na jej čistote. A tým pádom aj na jej hodnote. Pretože čistota dievčat je ten najdôležitejší alebo jeden z najdôležitejších aspektov ženskej hodnoty. A každý, kto tvrdí opak, je hlupák, ktorý buď nechápe prírode, alebo si proste len zatvára oči pred pravdou.